Chalani, dajte do chatu, že je vykrišný nutrend a kliknite na ten link a niečo sa stane. Nejaká veľká vec sa stane. A ešte keď si objednáte s môjim kódom, že Game Camillus, tak sa stane ešte väčšia vec, chalani. Narastú vám svaly a cirkula o 125 cm. No cap. Tak aký je nový peč na dueli, však čakám kurva. No oko. Ale už som hackol nový peč, proste klikni to a uvidíš. Proste sa mnou duel. Kaš. Z pištolu. Odjeba. Skoro som ho dal, že... To tento Gary. Píte, no mi to, zrovna mi to dalo Q-pom, chalani. Leží mi to hodilo, normálne mi to hodilo zase Q-pom do p***e. No poznova, ty k***y. Teraz na nalatabne, ideš do p***e. Tak ukáď, ako ho roztočím, aha. Hop. Easy, strašne no. No to čo? No to vyzerá dobré. Dostal, na piču. No je, mám Xanteho nidalku, proti mne Jean, Singe, zahrám si Milia. Neviem čo zoberiem aj adekiri, ale I think Milia is proste good chamber. Kupujem si jedného Milia, absolute focus. A nevidíme tam iba tlinku, mám už na, aha, tak to je 3. Proti mne je v jungli Blackest Man. Dobre, stojím postres proti najčernejšiemu mužovi na svete. Punisher Silas, kámo. Proti Xantemu. Keď môj Xante prehrá, tak to bude... Permabandutý človek, to je Peng, kámo, Peng nemôže. Karma mantraky odkiaľ bude. Kámo, čo robí? On pokuje mňa, počkaj, od levelu 2 to je úplne jedno, koľko mám HP. Alebo trade bude evolution. Prečo skáče in? Kurvaček finder. Pusti. Musíš jumpnúť in, kámo, keď si level 2. Kámo, dneska mi príde, že v solo queue mám v týme to samých p***s. Každý skáče dozadu, všetci sa boja fajčiť. Tam istá lova. Už na mi balans. Počkaj, už neviem, ja som to povedať. Sáva zroamuje, ale... Kámo, kde je ten Lucian? Rocky mu to dal ten shield. No. Čo tam je? Oh shit! Alright. A toto bola akčina. Ja letem nerd. Ja som ho práve teraz zabil. Asi hater. No to bola moja chyba. Aj ten dive bola moja chyba. Ja som mal zobrať agro prvý. Môžem ísť teraz cez mi celkom. Nechám sa Lex byť dušnový, lebo Karva tiež to zrobovala. Pomeň raka proste. Nebudem flipovať. Aj keď moje druhé meno je Kamil Flip. Som zahral ako pán. Za ultimátko na konc, ale vyšiel svoj vlastný konc. Takže asi sa nemusel, ale myslím, že to moje bázy. Počkaj, moje Kane nebude mať wavy, teda môj oný. To je za fucking troll. Oh shit.
Ja mám ešte ultimátu, takže... Oh shit. Neviem, ale chce dôjsť? Oh shit. Ide mi snič po hlave, že? Aj, ale umrel, dobre. Ale nemám až taký damage s tým lučom. Čakal som, že väčšie točky budeme dávať, ale... Ankara Messi. By sme ešte mohli roztočiť. Mám ešte vás prvo. To neviem, či pomohlo teda. Ja ho trafil. O kur... Aha. Kávam, Galka, dožeň ho. Daj mu. Ah! Dobre, jauc. Dobrý čemp, no. Ale it's okay. Nemôže nič, to je one-shot. To je barón. Useless champ Kane. Ty nám Lucian nebude. Ale barón je barón, dobre, idem pomôcť jej relky, ale ty tak... To trošku šprintuje. Na čem ja upí. To je odlišný sredy. Ideme dropnú nuke. Ktorá? Kámo. To už bolo trošku hodne. Ideme to endlet? Máme bodwave, akože kanona. Oh shit, to bola lopta. Čo je tá anidelka? Skoro. Chcel som flashnúť, odkopnúť a flashnúť, ale čokol som. Dobre, je to GG. Proste poďme to nakračie do ich báze a GG. Za info. A do piča Marvin! Kámo, prijemný čem. Dobre. Inflated Rengar Pigme. I've been feeling so down, yeah. Can you tell me why? Can you tell me why I'm down, yeah? No friends of mine around, yeah. Now I'm thinking I might have caught the June blues, yeah. I wanna drown myself inside the juice, yeah. You know I keep on running from the around, don't feel it all. Why it's getting